Dobrý deň, prajem. Moje meno je Bea, to je Katerína Silkovská. Ahojte. A vítame vás tu v našom takom improvizovanom ateliéri Dreveno koliesko. A dneska by sme vám radi ukázali, ako sa vyrábajú vianočné ozdoby z obyčajného dreveného kolieska. Teraz vlastne vytvoríš ozdobu, ktorá je urobená čisto že s fixkami. Povedz mi, ako sa ti pracuje s takou fixkou na drevenom koliesku? Dreva je taký prírodný, pekný materiál, že môžete používať všetci materiály, čo máte. A vločku napríklad môžete urobiť už z niečo iného. Ja chcem použiť dekoratívny piesok. Teraz za chvíľku vám to ukážem. Dekoratívny piesok sa dá kúpiť aj u nás na stránke týmto krásnym, kreatívnym vianočným ozdobám, ktoré pre nás vlastne vytvorila Katerína. No a ako vidíte, tak vlastne tieto lakové popisovače alebo akrylové farby majú takú jasnejšiu a výraznejšiu farbu. To je vlastne, by som povedala, asi taký zásadný rozdiel medzi obyčajnými fixkami, ale ako už Katerína povedala, som bola aj ja veľmi milo prekvapená, že aj obyčajná ceruska, ale voskovka dokonca, veľmi pekne vyzerá na takomto obyčajnom dreve, alebo teda obyčajnom koliesku. Áno, a na tú fixku akrylovú alebo lakovú môžete už potom použiť aj inú farbu. Ja chcem urobiť ešte trochu snieh. Ty si tam lepidlo dala na tú snehovú vločku, ano, aby zadržal ten piesok. Teraz už môžem ísť aj do piesku. Dobre, tak páči. Čiže je dôležité mať pod sebou misku, aby ste si neurobili neporiadok, lebo potom ten piesok môže byť naozaj všade a to by sa asi nepotešili. Takže jednoducho takto iba posypete celú ozdobu a už máme hotovú vločku. My sa takto vrátime v čase, tu už Katerína pripravila jednu dopredu, sú tu aj flitre, takže aj takto si môžete vytvoriť s kombinovanou technikou vianočnú ozdobu, snehovú vločku, kde ste teda použili lakové popisovače, dekoratívny piesok a flitre. Ja by som vám rada ešte povedala niečo o projekte Drevené koliesko, aby ste vedeli, že to není len drevené koliesko odpílené z konára zo stromov, ktoré sa premenilo tuto na vianočnú ozdobu, ale je za tým viacej. V roku 2019 som založila sociálny podnik. Dnes už zamestnávame 7 ľudí na trvalý pracovný pomer. Týchto ľudí, ktorých zamestnávame, sú vlastne ľudia jednorodičovské osoby, ktoré náhle prišli o partnera alebo o partnerku a ďalšie zraniteľné skupiny. Snažíme sa z dreveného kolieska vyrábať buď hotové výrobky, ako sú napríklad vianočné ozdoby, alebo máme krásne kreatívno-edukatívne sety, ktoré pre nás vytvárajú dizajnéri, tak ako Katerína, a môžete si vyrobiť spolu s deťmi vianočné ozdoby, alebo si môžete vytvoriť aj iné krásne kreatívne sety, kde sa to drevené koliesko premení na vianočnú ozdobu, alebo vonné koliesko, alebo si vypletiete ovečku belinku. Sociálny podnik Drevené koliesko sa spojilo už aj s viacerými dizajnermi. Aj tu si môžete pozrieť umelecké diela od rôznych výtvarníkov, ako je Peter Žanony, Juraj Oravec alebo Barbara Prešinská, ktorí pre nás vytvorili drevené koliesko ako obraz. A ako vidíte, naozaj to drevené koliesko je tak čarovné, že môže byť všetko. Môže sa premeniť na obraz, na vianočnú ozdobu, alebo na magnetku a krásnu vianočnú ozdobu. Tak, dáme tu korálku, na konci urobíme uzlík. Tak, a máme ďalšiu vianočnú ozdobu pripravenú. Čiže tu máme krásnu ozdobu s dekoratívnym pieskom urobenú. Tu máme cerusky kombinované s lakovým popisovačom. Aj tuto na týchto detailoch môžeme vidieť lakový popisovač a obyčajné cerusky. To je naozaj úplne jednoduché a veľmi pekné. Alebo ešte aj kombinácia flitrov. Tak na záver by sme vám chceli popriať príjemné a pohodové sviatky, aby ste si užili pohodu a pekné časy spoločné práve aj s naším obyčajným dreveným kolieskom. Takže pekné sviatky. Pekné sviatky. Ešte by som vám rada povedala, že všetky tieto produkty viete nájsť u nás na našej stránke www.drevenokoliesko.sk. Kúpou produktov podporujete činnosť dreveného kolieska, aby sme mohli pokračovať ďalej v našom snažení vytvárať nové pracovné miesta pre vdovy, vdovcov, jednorodičov a ďalšie zraniteľné skupiny, za čo vám veľmi pekne ďakujeme.